Doma ešte nožík. Chlapi, dajte nožík takto. Ja malý mám, ale počkej, nie, nemám svoje auto. No, Ďuri, potom vráti. Keď chceš chrobáky, Milo, tam mám. Však berem. Ja ty chcel iba vestu zobrať. Dneska sa dohodneme na diecku, sme dostali do propozícii, že môže dozvať na veľkú diecku. No ale fúka šalené. Veľkej súťaži, ktorý budeme v rôznych komisiách, aby sme si zachytali aj dnes. Propozície dnešnej súťaže sú asi takéto. Sú úplne podobné ako na veľkej súťaži, to znamená, že všetky hospodárske cenné ryby je 10 bodov plus milimeter dĺžky. Čo sa týka pstruha, je 10 bodov. Upozorňujem, že pstruha treba hneď odopnúť vo vode, aby sa nám nepoškodil. Čo sa týka úlovkov, potrebovali by sme tak 2-3 ešte väčšie kapre, pokiaľ budú do halasle na veľkú súťaž. Ostriež a burinné ryby, ale trošku väčšie, aby boli, tak tiež by sme ich dali do halasle. Zbytok všetko sa púšťa. Dnešné preteky sme robili z finančných prostriedkov sponzorov. Tu pán Giňovský vám prečíta sponzorov, ktorí nám na nich prispeli cenami a vlastne aj do proviantu, na guláš a tak ďalej. Ja by som vám chcel len popriať úspešné úlovky a zmyslom dňa nie je, ani by som povedal nejaké vyhrať a svetové rekordy robiť, ale trošku si odpočinúť a nadviazať určité také medziľudské vzťahy, by som povedal. Ešte jedna technická poznámka. Tu na budík to má chuť pivo, voda, alkohol. Ľudne dáme niečo na stôl, môžete sa pohostiť. Takže odozdávam slovo tajomníkovi. Ďakujem. Tam je ovčie sír, potom príde Jančo Krajňák, uvarí guláš, neviem, jak to dlho bude trvať. No, alebo Milan vás slúži. Čo sa týka financií, tak platí tá zasada aj po iné roky. Toho roku je to tak, že túto súťaž predsedného výboru, rozhodcov a sponzorov financujú určití ľudia, prečítam vám prezviska. Nie je to na náklady miestnej organizácie. Keby nám niekto zavidel. Túto dnešnú súťaž podporili pán Krajňák Jan, po chvíľu príde, kmec Milan s pánom Mičom, kmec je tu, Armáda Andrej tu je, Kňovská Emília, tu je. Viktor Hreško Viktor, ten je tu prítomný, Dušan Pep, potom ešte na veľkú, keď pomôžu iní, tak ale čo sa týka dnešného dňa, vyhodnotenie zhruba. Máme pripravených 10 cien. Dobre, skáž, jak ten... Ja nedám, čo vy... A to musia Takže by bola pamiatka, nie? Jak tlačíš do seba. Počkaj, prvé vás berem, nie? Ja by som vás chcel všetkým vám poďakovať za disciplinovanosť a pokiaľ boli nejaké chyby, tak z našej strany dúfam, že nám ich odpustíte, ale ja si myslím, že naša súťaž mala určitú zmysluplnosť. Každý z vás niečo chytil a výsledky nám povie hlavný rozhodca, ktorých teraz oceníme cenami. Takže podľa
bodov to najviac chytil. Prvý je pán Baláš. Môžete sa pristaviť. 3900 bodov. Tam. Tak. Tam sa postavíme, že by vás možno... Druhý je podľa poradia pán Ferenc, 2980 bodov. Tretí, pán Mikula starší, 1740 bodov. Štvrtý, pán Macko, 1410. Piatý, pán Kryško, 1120 bodov. Šiestý, pán Harmáda mladší, 820 bodov. Siedmy, pán Miga mladší, 770 bodov. 8. pán Potoma, 210 bodov. Za počet kusov, kto najviac chytil, je prvý pán Harmada mladší, 16 kusov. Druhý je pán Mikula starší, 15 kusov a pán Potoma 12 kusov. Ideme ceny. Do internátu. Počkaj, Láďovi dáme počet. Dobre. Lebo gobel je spojičnosti, ale dávno padá. Tretia Mikula, ale s nenom udáš aj za to dve veci. Jožko dám tretiu poradí a ty mu dáš čo za viacerý. Že ho máš informiť. Tak. A nie, Sačko nevieš, bo to je Sačko. Dobre, čo Sačko nevieš, bo to nie je toto, ekológia. Piatý Kryško. Videli na tak hlavách. Ja viem, množstvo dneska, či funguje, ale... Ešte ľudia to ktoré mladí je. Nech nás učia, nie? Jak sa má pýtať. Sedmička. A osmička, Potomovi dáme. Potomovi aj váhu je to. Potoma nie je tu, ale má 8 cenu plus toto za počet rýb, odozdáme Potomovi. Bolo by to všetko. Na příště. To je baterka.